Dnes do relácie náš host prijali pozvanie účastníci historickej cyklojazdy, ktorá sa už po 12. krát konala. Cyklisti prišli tentokrát dozvolené až z Bruselu. My sa samozrejme o tom všetkom porozprávame bližšie. Ja v štúdiu vítam pani Moniku Moravcovú, účastníčku cyklojazdy. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem. A takisto Pavla Valenta, ktorý je aj spoluorganizátorom historickej cyklojazdy. Takisto vítajte. Takže vy ste boli vo vetve tentokrát, vetve cyklojazdy, ktorá prišla dozvolená až z Bruselu. Povedzme teda našim divákom, prečo sa takáto cyklojazda vlastne koná, už 12. rok sa tak stalo vo zvolenie a aká bola tohtoročná cyklojazda a tá vaša cesta, až 2000 km cesta z Bruselu. Začnem hádam ja, aj keď dáma by mala mať prednosť, ale ja som bol pri zrode tejto akcie, ako ste spomenuli, pred 12 rokmi sa pri výskume na Pustom hrade zistilo, že jeho hradisko je oveľa väčšie ako najväčší slovenský hrad Spišský. Tak sme sa vybrali za Kastelankou na Spišský hrad a symbolicky sme chceli zobrať štafetu dozvolená, prijala to s humorom. Tak sme sa vybrali na bicykloch odovzdať tú štafetu. Pomerne sa to vydarilo, bolo to pekné aj na Pustom hrade. Potom sme to zopakovali každý rok. Prišiel 5. ročník, sme rozmýšľali o tom, že ako to oživiť, tak aby to historicky nadväzovalo na našu akciu. A vybrali sme historické mesta v Poľsku Vislu, Maďarsku Vyšegrad a v Českej republike Slavkov pri Brne. Táto akcia sa podarila tiež zrealizovať. Všade, kde sme prišli, boli nadšení z tej myšlienky. Tak sme potom od 5. ročníka pokračovali týmito štátmi. Nazvali sme si to symbolicky Vyšegradská cyklistická štvorka. Voda v Hrone tiekla ďalej. My sme starli, prišiel 10. ročník a pokúsili sme sa zase niečo nové vymyslieť, tak aby sme približili Slovensko do Európy. A meno padlo na Štrasburg, kde sú významné európske inštitúcie niektoré. Tie jednania, ktoré sme tam absolvovali, boli veľmi úspešné, boli nadšení. Pomohli nám pri tom pán Maňka a pani Lisinová, ktorí tam majú svoje pracovisko vysunuté. A po tých všetkých jednaniach sme sa vydali na cestu zo Štrasburgu, ktorá merala asi 1600 km. Takisto sa to úspešne podarilo. Na základe tých skúseností, ktorých bolo neúrekom, tento rok mesto Zvolenú slavuje 770. výročie obnovenia mestských práv. Tak sme rozmýšľali, čo ďalej. No a voľba padla na veľmi náročnú vetvu z Bruselu, ktoré je hlavné mesto vlastne Európy, tým, že tam sídlia najväčšie európske inštitúcie. No a keď sme už tú trasu mali takú ďalekú, tak sme pozreli na mapu, či by sa to nedalo spojiť aj s Maastrichtom a so Schengenom. Spojiť sa to dalo, len pribudlo nám ďalších 500 km, ale po debate s kamarátmi, ktorí to mali absolvovať, sme sa rozhodli, že zvládneme aj tých 2000 km. No a začali sa prípravy, ktoré trvali vyše pol roka. No a tých 2000 km zvládla aj pani Monika, čo je naozaj obdivuhodné, pretože vy ste povedali, že s kamarátmi a tu je jedna kamarátka, ktorá išla s vami. Monika, tak nám teda porozprávajte, ako sa vám išlo z Bruselu do zvolenia. Musím povedať, že vlastne išlo z Bruselu 8 cyklistov. Zvládli sme to úplne perfektne, si myslím. Sadli sme si ľudsky vlastne. Musím povedať, že páni ma veľmi prijali medzi seba. Prvý taký nápad, ktorý vznikol, že teda pôjdem aj ja, bol vzhľadom k tomu, že mám jedného známeho, ktorý tiež bicykluje, Peter Drozdík, ma doporučil Palkovi Valentovi s tým, že teda mala som ísť pôvodne z Prachatíc, čo je okolo 600 km zhruba, že pôjdem tam. Takže som išla na prvú, by som povedala, takú testovaciu jazdu, kde vlastne sme sa stretli, išli sme na taký krátky okruh, bolo to asi nejakých 70 km. A Palková, keď ma tam videl, tak mi povedal, že prečo len z Prachatíc, že prečo by som nešla aj z Bruselu. Tak vtedy vznikla taká tá prvotná myšlienka, že teda okrem tých pánov siedmých, ktorí sú tam, takže pôjdem aj ja. Takže vlastne nejako to tak vyplynulo z toho celého, že som sa vlastne zúčastnila aj tejto cyklojazdy, za čo som veľmi vďačná, ako bolo to úžasné vidieť toľko miest a vlastne prejsť to celé. Vládali ste?
Áno, myslím si, že kondične nebol s tým problém. Akurát v jeden deň ma zradilo trochu koleno, vlastne bolelo to, predsa to bol len nápor, ale tak všetci mali problém nejaký, že buď koleno bolelo, alebo teda sedieť na tom bicykli tých 6 hodín, 7 denne, tak ako človek to cíti, to je pravda. Išli ste rôznymi mestami etapovými, kde vás teda vždy vítali zástupcovia tých miest. Možno zastavme sa pri nejakých takých dvoch, troch, ktoré boli také najvýznamnejšie. Taká hlavná myšlienka, ako som už spomenul, bola približiť Slovensko po tej cyklistickej stránke do Európskej únie. A preto to moto naše bolo navštíviť tie tri významné miesta, kde boli podpísané najdôležitejšie zmluvy pri vzniku Európskej únie. Brusel bol symbolický tým, že tam je sídlo Európskeho parlamentu. Jeden štart sme mali na historickom námestí a druhý sme mali práve pred Európskym parlamentom. A prvá etapa hneď tá nebola nejak veľmi náročná, bolo to asi 110 km viedla do Maastrichtu, kde na druhý deň, vlastne tam bola podpísaná zmluva, na základe ktorej vznikla Európska únia. A na druhý deň ráno sme boli veľmi prekvapení, že nám volal slovenský veľvyslanec v Holandsku, že už nás čaká na radnici miestnej, že či platí to, čo sme sa, ja som s ním komunikoval dosť veľa, len bolo to dosť zložité, lebo jednak dovolenkové obdobie a bola to nedeľa, ale nakoniec sa všetko podarilo a privítal nás primátor mesta Maastrichtu aj so slovenským veľvyslancom, tak to bolo také zatiaľ najvyššie ocenenie, ktoré sa nám na našej trase dostalo. No a stade sme išli potom, to bola jedna z tých najťažších etáp. Priaznivci cyklistiky poznajú veľmi náročnú klasiku, chodí tam aj Peťo Sagan, Liež, Baston, Liež. Bolo tam hádam 35 kopcov, tak sme absolvovali celú tú trasu, aj cez ten najznámejší kopec Kauberg. No a na druhý deň sme išli do Schengenu, kde sme zase boli prekvapení tou jednoduchosťou, tam je fakt jednoduchý taký pamätník na podpísanie tej zmluvy. Hoci Luxembursko je veľmi bohatá krajina, tak sme boli zaskočení trošku, že vlastne jedna taká skrinka, kde je spomenuté to, čo sa tam vlastne podpísal, celá história, vlastne tam tých schengenských zmluv bolo viacej, postupne sa jednotlivé krajiny pridávali. No a na základe aj tej schengenskej zmluvy vlastne máme otvorené hranice so všetkými štátmi Európskej únie. Ja si spomínam ešte časy, keď sme chodievali, že sme museli na hraniciach zastať, ukázať pasy a pokračovať ďalej. Uh-huh. Čiže týmto je to už jednoduchšie. Ja si myslím, že tých zážitkov máte vy naozaj veľmi veľa. Dalo by sa o tom veľmi dlho rozprávať. A ako vyzerala vo vašom prípade, to ma ešte veľmi zaujíma, Monika, príprava na takúto športovú cyklojazdu, lebo naozaj 2000 km to nie je tu na Sliača naspäť. Akým spôsobom ste sa na to pripravovali? Tak v prvom rade musím povedať, že pokiaľ človek niečo takéto chce, tak to nestačí týždeň predtým alebo dva začať nejako aktívne trénovať. Jazdím na bicykli už veľmi dlho, už niekoľko rokov, takže vlastne ja sezónu začínam, ako zmizne sneh, tak vlastne mám aj horský aj cestný bicykel, takže začínam prvo na horskom bicykli, potom ako sú už cechci suchšie a dá sa, tak vlastne aj na cestom. Pokiaľ to čas dovolí, tak soboty, nedele, tak to automaticky som na tom bicykli a cez týždeň, pokiaľ ako sa dá. A sú to okruhy zhruba také okolo tých 70-80 km, samozrejme aj dlhšie, vyslovene na ten bicykel, ten okruh, o ktorom sme sa aj bavili, že okolo Myčiny, tak to je tak na hodinku, že človek, keď nemá čas, tak aspoň vybehne na ten bicykel. Takže záleží to veľa aj od kondičnej prípravy, ale musí byť tam aj psychická príprava. Človek sa musí na to pripraviť, že v sobotu, nedeľu bicyklujem, ale celý týždeň alebo 3 dní mám potom voľno pauzu, ale toto vlastne bolo 2 týždne v kuse sedieť na tom bicykli. Takže je to aj o tej psychike, že človek sa musí nastaviť, že jednak kopce, poveternostné podmienky, hlavne zdravotný stav, aby nezradil. Takže je to tak, by som povedala, že veľa vecí do toho zasahuje. Mm-hmm. Ale zvládli ste sa naozaj bravúrne. Ja si myslím, že s tou tohtoročnou cyklojazdou z Bruselu môžete byť naozaj úplne spokojní. Takisto ste po tej ceste veľmi pekne reprezentovali aj Zvolen, mesto Zvolen, pretože práve o to išlo. A viete už teraz povedať možno tým ľuďom, ktorí sme aj teraz inšpirovali, že by prišli na budúci rok, ako bude vyzerať cyklojazda? O rok?
Tak cyklojazdu pripravoval aj túto Pálko Valent, tak neviem, čo pripraví na rok, ako bude. Cyklojazda sa určite predpokladám konať bude a ja by som chcela týmto pozvať všetkých divákov, ktorí pozerajú vašu televíziu, že aby predsa len sadli na ten bicykel a neodkladali to až na jar, ale teda, aby to skúsili. Netreba samozrejme vidieť v tom hneď nejaké dlhé trasy, ale aspoň sadnú ten bicykel a ísť sa previesť. Je to úplne iný pohľad na svet zo sedla bicykla. Aby začali tréning. Ja by som ich pozval hlavne na tú základnú trasu zo Spišského Podhradia v podstate do Zvolena, ktorá sa dá vydržať, zúčastnilo sa tejto etapy, možno už povedať, na stovky cyklistov za tých 12 rokov. Niektorí dokonca ani na inú trasu nechcú ísť, tak sa im tá trasa páči. Je to každý deň asi 140 km, čiže to aj taký menej zdatní cyklisti vedia spraviť, lebo je tam veľa prestávok, kde stojíme v tých mestách a vlastne odovzdávame tú štafetu, ale je to predovšetkým pravidelnosti. Na tom bicykli treba chodiť pravidelne a to je aj jeden z našich cieľov, aby sme tých ľudí pritiahli. Nie, že sa ísť 5-krát pobicyklovať a potom celý rok nič, ale aby získali k tomu vzťah. A hlavne je to pre mladých ľudí, začínajú sa tam objavovať už aj tie mladšie ročníky, čo sme veľmi radi. Ja pevne verím, že sa tu stretneme takisto, ako sme dnes rozprávali o vašej cyklojazde aj o rok a budem sa rozprávať o ďalších etapách. Samozrejme, to bude v septembri niekedy po výstupe na Pustý hrad. Takisto. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Ďakujeme za pozvanie a radi prídem aj o rok. Vážení diváci, vás sme snáď inšpirovali, aby ste sadli na bicykel, pokiaľ bude pekné počasie. Ďakujeme vám za pozornosť a niekedy na budúce. Dovidenia.